Vo štvrtok 8. decembra na Mestskom úrade zasadala Mestská rada. Najdôležitejším bodom rokovania bol návrh rozpočtu mesta na roky 2017 až 2019. V budúcom roku by malo mesto hospodáriť so sumou 15,6 milióna eur s prebytkom zhruba 104 tisíc eur. Mesto pripravilo tento návrh tak, že prináša také komplexné riešenie pre mesto do budúceho roka, lebo vo zvýšenej miere rieši aj bežné výdavky mesta, ktoré sú oproti predchádzajúcemu roku vyššie o zhruba o 850 tisíc eur. Takisto výrazne rieši aj kapitálové investície mesta, ktoré sa pohybujú na úrovni 900 tisíc eur. Rozpočet takisto myslel na to, že naďalej mesto bude znižovať úverovú zadlženosť, ktorú opäť počas celého roka znižíme o 400 tisíc eur. A takisto zníži si záväzky, ktoré má po lehote splatnosti o ďalších 300 tisíc eur. Mesto v rozpočte ráta so zachovaním chodu všetkých mestských organizácií a nezmení sa ani rozsah poskytovaných služieb pre verejnosť. Navýšenie bežných výdavkov mesta by mal v konečnom dôsledku vidieť aj občan. Revitalizáciu pieskovej pláže na Kunovskej priehrade. Ideme podporiť aj mládežnícky futbal vo výške 100 tisíc eur. Návrh rozpočtu uvažuje aj s výmenou okien na penzióne pre seniorov. Mesto ide robiť nové parkoviská, sú navrhnuté 3. Je to na ulici Samuela Jurkoviča, ďalšie parkovisko na Kalinčakovej ulici i na Brezovej ulici. Ďalej mesto uvažuje s vybudovaním nových detských ihrísk. Budeme postupne vymieňať prístrešky zastávok mestskej hromadnej dopravy. Ideme na prvej základnej škole vybudovať hokejbalové ihrisko, zrekonštruuje sa tam atletická dráha. Na druhej základnej škole to bude vybudovanie spojovacej chodby. Príde k zatepleniu materskej školy na Kalinčakovej ulici a takmer všetky školské jedálne, tu bude nákup nových prevádzkových zariadení. Aj v roku 2017 mesto podporí malé a veľké projekty vo výške 60 tisíc eur prostredníctvom fondu Prosenica. Do rozpočtu mesta sa v roku 2017 opäť vráti participatívna položka. Občania si prostredníctvom tých mestských výborov môžu použiť to svoje 1 euro na občana do svojho obvodu. Mestská rada opätovne prerokovala zmeny a doplnky územného plánu mesta týkajúce sa pozemkov za cintorínom. Na rokovaní Mestskej rady boli prítomní zástupcovia navrhovateľov, takže za DDK aj za Rímskokatolickú cirkev. A Mestská rada aj na základe odporúčení, z ktoré išlo z komisie výstavby, neodporúčila začať ten proces zmien a doplnkov územného plánu za cintorínom z dôvodov, aby sa zachovala rezerva na cintorín pre budúce generácie. Konečné rozhodnutie bude na mestskom zastupiteľstve, ktoré bude zasadať vo štvrtok 15. decembra o 15. hodine. Sledovať ho môžete aj doma prostredníctvom našej webovej stránky.